A po nej už vidíme, že tú záverečnú smyčku má pred sebou Nastia Kuzminová. Veríme, že si ju kamera čo chvíľa vyberie, zatiaľ čo prichádza do cieľa svetová šampiónka, ktorá dnes nevyhrá, nebude na stupni víťazov. Dostane sa v tejto chvíli pred Rakúšanku Hauserovú na priebežné 8. miesto. Rozprávková súťaž pred 4 rokmi vo Whistler Mountain. Fantastický súboj s Magdalenou Neunerovou, s velikánkou, ktorú zdolala o 1,5 sekundy. Nastia Kuzminová ide do cieľa, zbierajme desatníky sekundy. Číslo 33, veríme, že zostane na čele výsledkovej listiny až do konca. Nastia Kuzminová v posledných metroch, 29 minút 80 sekundy. Polminútový náskok pred Anes Beskondovou. Slovensko má unikátnu šancu na medailu. Slovensko má šancu získať ďalšie zlato zo zimných olympijských hier. Spasíba! Veľké ďakujem pre Nastiu Kuzminovú, ruskú rodáčku v slovenských službách. Myslím, že momentálne ťažko sa hľadajú slova. Sama Nastia je absolútne vyčerpaná. Preteky snov, preteky zlatého opojenia pre Nastiu Kuzminovú. Toto sú jej posledné metre zo 7,5 kilometrovej trate. Sám si spomínal, že bola veľmi nervózna v predchádzajúcich dňoch, že chcela veľa dokázať športovému Slovensku, veľa chcela dokázať tu doma v Rusku, čo sa jej nepodarilo na majstrovstvách sveta v Chanty